veta. Seneca má ešte jeden sem sa hodiaci citát. Život nedostávame krátky, my sami si ho skracujeme. Keď si premyslíme a zvážime obsah týchto dvoch citátov, uvedomíme si, že život človeka je dopredu určený. Ale to, že smrť kedy a za akých okolností príde, nie je jedno. A môžeme niečo urobiť pre svoje zdravie. Stačí, keď naň budeme brať ohľad. Vôbec nerozmýšľame o prevencii. Myslím si, že pokiaľ nie sme chorí, nemáme sa čoho vystriehať a pred čím chrániť. Zmeny, ktoré neberieme do úvahy včas, pretože si myslíme, že sa nedostavia, sa dostavia. Staré čínske príslovie, ktoré hovorí, že strava by mala byť tvojim zdravím, je absolútne pravdivé. Konzumácia ovocia a zeleniny má chemopreventívne účinky. To znamená, že zložky ovocia a zeleniny po chemickej stránke ovplyvňujú upevnenie zdravia a predchádzanie ochoreniam. Účinné látky v ovoci a v zelenine sa navzájom doplňajú. Ovocie aj zelenina sú nesmierne dôležité, pretože neobsahujú rovnaké účinné látky potrebné pre náš organizmus. Keď sa na váš stôl dostane denne čerstvé, zrelé, domáce ovocie alebo zelenina, myslím si, že úloha každej ženy v domácnosti zabezpečiť zdravú potravu pre rodinu je splnená. Množstvom 25 až 30 dekagramov ovocia vieme poskytnúť telu potrebné množstvo látok pre jeho zdravé fungovanie. Dnes v 21. storočí, v čase, keď sa vždy ponáhľame a žijeme hektickým spôsobom života, je skutočne veľmi ťažké žiť a stravovať sa podľa pravidiel zdravej výživy. Podľa aktuálnej ponuky v obchodoch si vieme zabezpečiť ovocie a zeleninu, ktorých pôvod buď poznáme, alebo nie. V každom prípade však nemáme možnosť prijať také kombinácie účinných látok, aké by sme naozaj potrebovali. Všeobecne si myslíme, že keď zjeme jedno jablko, tak sa nám do organizmu dostalo dostatočné množstvo účinných látok. Nie je to však tak. Neexistuje také ovocie, ktoré by v sebe obsahovalo všetky účinné látky potrebné pre ochranu zdravia. Platí to predovšetkým pre bezfarebné ovocie. Skutočne cenným ovocím je farebné ovocie. Veď vďaka slnečným lúčom je väčšina chemicky účinných látok v jeho šupke. Na dôležitosť flavonoidov bolo prvýkrát upozornené medzi rokmi 1935 až 36 Szent-Györgyim, Rusňákom a školou v Segede. Flavonoidy sú súčasťou bežného antioxidačného obranného mechanizmu, ktorého základ tvoria E-vitamín, C-vitamín, enzymové systémy a flavonoidy tu zastupujú úlohu tzv. Pešiakov. Na nich je naložená najväčšia záťaž, ale bez nich sa vyhrať vojna nedá. Vychytajú tie vplyvy, ktoré by mohli viesť k poškodeniu E a C vitamínov, ochraňujú tieto vitamíny aj za cenu vlastného zranenia, pretože sú ľahko nahraditeľné, lebo nie sú vitamínmi. Teda flavonoidy a polyfenoly nie sú vitamíny. Zvykli sme hovoriť, že dýchanie je proces, ktorý je základom nášho života. Ale práve dýchanie je príčinou starnutia a výskytu veľkého množstva chorôb. Kyslík je kamarát s dvoma tvárami, pretože 95% vdýchnutého kyslíka sa v našom tele uplatní na výrobu energie. Ale prebytočných 5% ide bokom a z nich vznikajú útočné kmene s jedným elektrónom. Nazývame ich aj oxoidačnými kmeňmi. Pre dobré fungovanie nášho tela sú nenahraditeľné. Ale pokiaľ obranný mechanizmus a antioxidačný obranný mechanizmus dobre fungujú, tieto kmene nemajú šancu ukázať svoj negatívny vplyv, čo znamená, že organizmus ich zničí alebo zabráni ich produkcii. A my práve pre toto potrebujeme rastlinné potravinové zložky, aby sme zabránili premnoženiu týchto kmeňov, prípadne podporili ich zničenie.
V tele fajčiarov oxidačný stres prebieha v oveľa väčších rozmeroch. Vplyv voľných kmeňov stúpa priamo úmerne s vekom, teda ako postupujeme s vekom dopredu, sme stále viac a viac zraniteľní. U detí platí toto isté z dôvodu neustáleho pohybu. Je veľmi vysoký oxidatívny stres a práve preto je veľmi dôležité dbať na ich zdravú výživu už od raného veku. Práve preto s rodinou výrobkov Flavon sa dostávame k takým potravinovým doplnkom, či už ide o ovocné alebo zeleninové výrobky, obsahujúce veľké množstvá takých ovocí, respektíve zelenín, ktoré potrebujem prijímať dennodenne, ale obsahujú aj také suroviny, ktoré nekonzumujeme možno ani raz za rok. A keď aj náhodou áno, tak nie v potrebnom množstve. Náš výrobok je pripravovaný z úplne zrelého, biologicky zrelého a čistého ovocia, čím sme dosiahli, že ovocím alebo výrobkom sa do tela dostávajú len dobré účinné látky, ktoré sú nám rovnako k dispozícii v zime ako aj v lete. Pri výživových doplnkoch, a obzvlášť to platí pre Flavon Max a Flavon Green, kde je veľmi veľký počet účinných zložiek, ktoré keď si rozmeníme na drobné a pozrieme sa na každú jednu účinnú látku zvlášť, zistíme medzi nimi rozdiel, ak je vo forme in vitro a naopak, keď sú komplexné vo forme in vivo. To znamená, že medzi jednotlivými zložkami výživových látok sú vzájomné vplyvy, ktoré nazývame aj synergické vzájomné vplyvy. Keď jednotlivé zložky si navzájom stupňujú svoje pozitívne účinky. Keďže sa nejedná o aditívne látky, teda 1+1, ich pomer nárastu vzájomným vplyvom dosiahne úroveň 1+4. Naša firma má momentálne 5 výrobkov. To je rodina výrobkov. V podstate, keby som chcela, tak ide o jeden výrobok, pretože každý jeden je určený pre inú cieľovú skupinu. Flavon Max je určený predovšetkým pre dospelých, ktorí nie sú vo veľkej miere vystavení stresovým situáciám, vysokej fyzickej záťaži, proste si len žijú svoj každodenný život a týmto výrobkom si vyrovnávajú hladinu vitamínov, pretože nedbajú na ich prísun vo forme ovocia a zeleniny. Hneď ako vznikol náš prvý výrobok, prišla požiadavka na osobitný výrobok určený pre deti, ktorý by neobsahoval ženšen, keďže nie je pre ne prospešný. Z tohto dôvodu vznikla obdoba pre deti, ktorá sa skladá len z takých ovocí, ktoré sú pre deti špecifické. Preto sú v ňom napríklad višne a černice. Výrobok Flavon Max Plus odporúčam každému športovcovi, manažérovi, fyzicky pracujúcemu, respektíve každému, kto denne potrebuje väčšiu dávku antioxidantov pre svoje zdravie. Flavon Green je zeleninový lekvár obsahujúci viac ako 10 druhov zeleniny a ovocia. Má takú istú funkciu ako ovocné lekváre, s tým rozdielom, že telu dodáva potrebné zeleninové účinné látky. S prijímaním zeleniny máme väčší problém ako s ovocím. Je sladké a skôr po ňom siahneme každý deň, ale so zeleninou je situácia iná. Nemyslím si, že by sme mali veľký úspech u detí, pokiaľ ide o konzumáciu cesnaku alebo brokolice. Nepatria medzi veľmi obľúbené zeleniny. Zeleninový lekvár je taká forma, ktorá obsahuje 11 druhov zelenín, ako napríklad zeler, špenát a cesnak. Sme nesmierne hrdí na náš najnovší výrobok Flavon Active. Vďaka nemu sme trhu dali ozajstný, moderný výrobok. V dnešnom rýchlom svete je ozajstnou výzvou to, či s ním dokážeme držať tempo, bez toho, aby sme vyčerpali a zničili svoju telesnú schránku, prípadne boli nútení siahnuť po zdraviu škodlivých látkach. Venujeme dostatočnú pozornosť svojmu telu a zdraviu, pritom ako nás dennodenne stretáva veľké množstvo stresových situácií. Flavon Active nám dodá dostatočné množstvo rastlinných látok na prírodnej báze, pomocou ktorých môžeme dosiahnuť úspech.
Náš výrobok obsahuje 8 druhov takých ovocí, medzi ktorými okrem iného nájdeme aj zelený čaj, guaranu s vysokým obsahom kofeínu, aróniu čiernoplodú a ananás. Konzistencia výrobkov je veľmi zaujímavá a nová. Mnohí sa k nám pridávajú práve preto, že forma im pripomína lekvár od starej mamy, ktorý kedysi našli u nej v komore. V skutočnosti je to tradičný, prírode blízky stav. Napriek tomu tvrdím, že lekvárová konzistencia našich výrobkov je skutočnou inováciou. Obzvlášť pokiaľ hovoríme o zeleninovom lekváre, pretože naše staré mamy robili lekvár z naozaj veľkého množstva ovocia a možno sem tam aj z tekvice na pečenie. Ale aby sa na ich stoly dostal miešaný zeleninový lekvár, to našich predkov nenapadlo. Vďaka špeciálnej výrobnej technológii výrobkov sa nám podarilo dostať do malej fľašky lekváru veľké množstvo ovocia a zeleniny s účinnými látkami. S najmenšou využiteľnosťou sa vyznačujú tuhé formy, s najlepšou práve tá lekvárová. Pokiaľ účinok práškovej formy berieme za základnú jednotku, potom účinok tekutej formy je v porovnaní s ňou o 5 až 6 krát lepší, ale lekvárovú formu by som charakterizoval až o 20 krát lepšiu. Žalúdok je ako bioreaktor, v ktorom sa nachádza veľmi veľa látok za dosť drastických podmienok. Keď sa prijatá látka, ktorú zjeme napríklad s výživovým doplnkom v ňom rozloží, nedostane sa už na miesto vstrebania, ktoré je v tenkom čreve. Teda lekvárová forma ochraňuje látky pred rozkladom a umožňuje ich najlepšiu vstrebateľnosť. Základné suroviny používané pri výrobe výrobkov Flavon Max rodiny musia vyhovovať všetkým vhodným kontrolným aspektom. Na toto nám dávajú garanciu mnohé kvalitu kontrolujúce systémy, ako napríklad HACCP systém, ako aj ISO 22000 norma pre kvalitu je pre našu firmu základnou požiadavkou. Jednu vec by som ale chcel prizvukovať. Tieto látky nie sú lieky a ich pozitívny vplyv nemôžeme kvalifikovať ako liečenie. Sú potrebné pre naše telo a pre chemoprevenciu. Hrajú hlavnú úlohu pri predchádzaní ochorení. Vedecké výsledky dokazujú, že Flavon Max a Flavon Green nemajú toxické vedľajšie účinky. Pred 7 rokmi mi dal jeden kamarát z Budapešti fľašku lekváru, aby som ho vyskúšal, pretože kvôli profesionálnemu športovaniu sa moje telo unavilo a boleli ma nohy. Veľmi sa mi páči forma výrobku, jeho lekvárová konzistencia. Je pre mňa veľkým potešením, že je chutný a celá moja rodina ho s radosťou požíva. Za posledných 7 rokov žijeme v dobrom zdraví a dobre sa cítime. Myslím si, že žijem dosť aktívnym spôsobom života. Vždy som bol aktívnym človekom s veľkými snahami a odkedy jem tento lekvár, lepšie znášam rôzne zaťažkávacie okolnosti. Odporúčam tento výživový doplnok každému vo svojom okolí. Ľudia veľmi málo vedia o zdraví. Teraz už aj ja vidím, aké je zdravie dôležité. Vidím, že problémy sa dajú prehodnotiť na hodnoty. Dnes pri pohľade na seba sa pokladám za zdravého. Moje deti sú zdravé, moja manželka je zdravá a aj okruh mojich priateľov je zdravý. Je niečo krajšie, ako sú zdravie a úspech? Septembra 2011 bola v parlamente udelená rodine našich výrobkov cena. Veľká cena Maďarskej republiky. Máme aj ďalšiu cenu, na ktorú som pyšný. V tom roku, keď sme ju dostali, bola udelená len 4 firmám. Je to poľnohospodárska cena kvality. Jedna z firiem, ktorá cenu dostala, disponuje 100-ročnou tradíciou v celej krajine a v Európe. Myslím si, že pokiaľ nás spomínajú spolu s nimi, je to pre nás vážne ocenenie. Naposledy, keď som letel cez Európu lietadlom, bolo krásne, čisté počasie. Videl som až po zem na domy. Videl som obrovské množstvo domov, kde ešte nepoznajú Flavon Max. Myslím si, že naším cieľom by malo byť, aby nás poznali v každom dome, aby o nás vedeli v každej rodine.